Ahoj, takže sme prvýkrát v živote na svahu. Vítaj a poďme si niečo povedať o tom, ako budeme s týmto, čo mám v ruke, narábať. Čiže prvýkrát, keď človek dostane do ruky nejaké lyže, tak by mali byť primerane dlhé. To znamená pre začiatočníka niekde tu, odtiaľ, zhruba potiaľ. Od brady po prsia, tieto moje sú trošku dlhšie, ale to si nemusíte všímať. Paličky, keď si pozrieme, by mali byť, keď ich zapichneme do snehu, zhruba v pravom uhle, čo sa týka predlaktia a lakťa. A poďme si ich skúsiť obuť. Keď ich teda donesieme, položíme na sneh, hlavne by mali byť očistené. Teraz sa nám to nelepí, ale niekedy sa zvykne sem na topánku nalepiť sneh a takýmto spôsobom si ten sneh dáme dole, zasunieme špičku, vložíme do správne nastaveného viazania pätu a lyže máme na nohách. Keď už sme na lyžiach, tak to s nami začne klzať, začne to šmýkať a to je to, čo chceme. Čiže musíme si privyknúť na to, ako nám tie lyže pod telom utekajú. Čiže si vyskúšame hneď na začiatku úplne na mieste, na rovinke, jednoduché veci na to, aby sme si zvykli na nový pocit. Čiže začneme sa dotýkať špičiek, dvíhať ruky hore, dotýkať sa bokov topánok, robiť mierne podrepy, tak, aby sme na tom mieste si privykli na ten nový pocit, ktorý nás drží. Striedavo môžeme šmýkať s tými lyžami a môžeme si zobrať aj paličky, aby nás trošku podržali. A keď už vieme takéto veci, môžeme si poskákať a môžeme začať chodiť. Najskôr rovno po rovinke, posúvame lyže, ako keby sme chodili. Dokým si nie sme istí, tak sa môžeme učiť posúvať sa a už jemne klzať na lyžiach. Otočíme sa. A ešte sa naučíme, ako sa vieme otočiť takýmto slniečkom veľkým. Teraz mám spolu pätky a teraz sa skúste otočiť okolo špičiek, napríklad takto. Takýmto spôsobom, ako na korčuliach, najskôr len v kľude, alebo aj s takýmto jemným posúvaním sa dopredu sa dostaneme pekne hore. Ak je ten kopec strmší, tak sa dá aj takýmto spôsobom bočnými krokmi kolmo na spádnicu vystupovať po horných hranách, tak, aby nás lyže držali. Keď sú zacvaknuté do seba brzdami, vyložíme na plece až za špičku viazania. Tu si chytíme a lyže bezpečne odnesieme. Pozor na tie chvosty vzadu, aby ste nikomu neublížili, aby ste ich nemali dole, pekne ich zdvihneme. Teraz ste sa teda naučili, ako zvládnuť úplný úvod a najbližšie sa naučíme, ako sa pohybovať na lyžiach, ako ísť rovno a zabrzdiť a zatáčať. Takže veľa šťastia.